Opäť sa teda potvrdzuje, že je to odvetvie, ktoré je mimoriadne závislé od toho, aké je počasie a čo Pán Boh nadelí Slovensku ako takému. Musíme sa tomu však primeraným spôsobom brániť. Aj preto za ministrovania smeradského ministra pôdohospodárstva pána Jahnátka sa v susednej obci pri Šírave v Zalužiciach rozpálila autogénom celé zariadenie čerpacej stanice. Vás neotravujte, tu sme pri Žatve, neotravujte. Odkedy je Šírava napustená, za totality Zalužické družstvo pestovalo skore zemiaky a denne skore zemiaky vagónmi do Prahy dopravovalo. Vagónmi. Čiže tu je, všetko bolo urobené preto, aby proste tie zavlahy prinašali osok tomuto regiónu. Viete, a to urobili komunisti. A ich nástupcovia, smeráci, to dali rozpáliť. Lebo nemajú záujem o to. Ja neobraňujem komunistov, že záujem, ale rozmýšľali trošku, viete, akože pomôcť ľuďom. A v Zalužicách je aj hala. Ale títo smeráci to dali rozpáliť. Vás neotravujte, tu sme pri Žatve, neotravujte. žatva začína, ale je zrejmé, že obrovské teplo a sucho bude mať negatívny vplyv na celkové výsledky žatvy v roku 2026. Nefunkčné zavlahy. Neotravujte. Zavlaha chýba pre nekompetentnosť vlády, pre debilnosť vlády. Všemožne podporujem a budem podporovať pána ministra, aby našiel mechanizmy na opätovné, povedzme, zavlažovacie systémy, ktoré by pokryli významnú časť slovenského poľnohospodárstva. Keď my máme vládu, kde sú sami diletanti a nie sú schopní zabezpečiť hotovú vec dotiahnuť do konca. Pritom opakujem, 20 rokov už klimatológovia hovoria, že s tým počítajte, že toto je naša budúcnosť. A oni majú plné huby rečí, že chránia slovenské poľnohospodárstvo. Majte prosím aspoň trošku úcty týmto ľuďom, ktorí sa na rozdiel od vás narobia ako hoveda.